Čo to je? Natálka, povedz, čo tu robíme? Ideme behať. Čo ideme behať? Ktoré ideme behať? Ktoré je naše? Toto. Držte palce. To, že seriózna trať, tak sa poriadne rozcvičíme, môžeme sa rozhýbať vrch tela. Výborne. Tak, posledné sekundy a pôjdeme si to odrátať spoločne. A potom je to len už vo vás a vo vašich nohách. Pripravený. Pripravte sa na posledných 30 sekúnd nám ostáva do štartu. 10 sekúnd budeme odratávať. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Poďme! Učení páni. Ideme na to. Hlásime sa po prvom kilometri. Ja sa teším, som usmiatý. Áno. Natália nevyzerá najlepšie už teraz. Tak uvidíme, čo bude ďalej. Pokusuje sa aj. Neviem, čo to znamená, ale asi je to OK. Druhý kilometr. Pohodiči. Úplne fantastický. Má to Takže ideme ďalej. Stlačím? Potlač. Máme za sebou 6 kilometrov. A ideme. Zatiaľ pohoda. Tempo tesne pod 6. Podľa plánu. Tak. Tak nie, samozrejme tu sa hráme, že v pohode, ale keď ste vedľa nás, tak počujete to fúnenie, hlavne z tejto strany. Ostáva pár stoviek metrov. Ja som fajn. Natý bojuje, ale čas budeme mať krásny. Bude to dosť pod 1 hodinu. Takže spokojnosť bude. A ešte možno v cieli sa zistíme čaro s farebnými číslami. Lebo 10 km sú oranžové a čierne sú polmaratónske. Takže uvidíme, kde sa stala chyba. A cieľ je už pred nami, takže už to nebudem vypínať. Zasa kruto bežíme, poď. A tam je cieľ. Natália sa schováva za mnou. Dobre robí, lebo dosť protivietor celú cestu. A tam je cieľ. Tak dáme šprint, nech to vyzerá tak efektne. Díky! Ďakujem! Poď, kde ty máš? Super! Skús povedať aspoň 3 slova. Bolo to super. Myslím, že na 10 stačí. Medaily máme. Vydýcháme sa a hotovo. Čaute.